To je Poppy Jungle, zjavne. A tam mi nejako veľmi nevadí na to, teda keď budem hrať keď budem hrať Munda, tak mi to moc nevadí, že tam je Poppy. Takže to nech si kudne zostane, a samozrejme my chceme hrať hlavne Grasp, podľa mňa. On má na tope 54% win rate, teraz v dia plus, nie iba v dia, sorry. Ale tak, čo ti drbe? Halo? To je ilegálne. Prvkom, že tak, to asi jasné. Aha, jasné, last stand, ešte chceš hrať do toho, okej. That makes sense. Hrozne ma nejak mimochodom serie dneska, som musel ukončiť ten stream kvôli tomu bratovomu autu, lebo akože 65 ľudí ma na streame len tak proste na šupu kvôli morčemu a potom takto to poserem. Lebo takto sa to posere, tak pardon. Nebudem veľmi brácha za to, obviously. Just happens. Prečo máme Varusa mid? Mimochodom, inak Mundo veľmi sedí ako postava, povedz tak on. Len teda, s Hladovom moc nesedí, čo je pravda. Akože je pekný reworknutý, ale no. Ja sa budem hlavne fokusovať na hru, lebo ako proti Karme hrať nič moc. Čo si budeme. Ešte neviem využívať level 2, očividne. Je to tak, jasné, že je to tak. Ona hra ešte Grasp, že? No jasné, no. Poznáš Tyrexa? Poznám, poznám. A inak Miška na tripe zdravím. A chcel som ti povedať, že gratulujem k Silveru. Len som akurát pil. Ale teda gratulujem ešte raz. Teda ešte raz. V mojej hlave už druhýkrát vlastne. Ale vravíte iba raz. Is that weird? Oh fuck, ešte musím toto dať. Ale more, toto je tak príjemný matchup. A poznám, akože nie, že osobne ho poznám, ale... Ale akože viem, že to je nejaký slovenský challenger týpek. Ale to je tak všetko, čo o ňom reálne viem, ja som nikdy nepozeral jeho streame, nič. Osobne... Ma moc nebavil. Ale teda akože, ja celkovo moc streamy nepozerám, hej, takže to není také, že by... Zrovna, akože on mi nejako nesadol alebo niečo. Len teda ako hovorím, nice. Opäť. To nechápem, že som mňa na to damage, ale očím, že si dala potion. Takže tak. S tým Tyrexom. Patrí ma svoj priority, jasné. Karma na to poenjoy, hej, no je to veľmi zabavné. A Smolšalo, zahoj, ja ho zdravím. Zdravičko. Hej, tak ona to pikla ako counter na mňa, lebo Mundo je veľmi nepríjemný laner. Ale ak mi sem príde ešte dvakrát, jeden dvakrát tá Evelyn, tak tá Evelyn sa akurát nafidí z toho a ja budem anyway v pohode, pretože Mundo... Ako, mám stále možnosti ako ju beatnúť, hlavne po šestke teda. Takže ona, ak som z toho nevytrieska strašne veľa, čo zatiaľ teda vôbec nevytrieskava, tak... Tak ja ju eventually strašne preskalujem. Abo teda, že strašne, ale ako veľmi... No proste Karmu skoro každý v podstate preskaluje, hej. By som musel mať strašne early game junglera, aby som... Toplanera, aby som mu nepreskaloval. Ako hovorím, ja preto to mám proste, milujem Kencha a milujem Munda. Reálne, ja milujem tých dvoch champov, lebo oni sú veľmi podobný playstyle majú. Akurát teda Mundo je stále akoby lane bully, čo Kench už nie je, obviously. A teraz si prdeli, dievčatko moje. Ja som to posral, ale nevadí. A nechávam ten kill Varusovi. Ja mám taký Mundo si, ja mám taký Kench syndrom, že ja neberiem killy proste, ja ich vždy nechávam kamošovi. Ja mimochodom neviem, že je jungler, ale už vidím, že je jungler, tak už sa nebojím. Oh fuck, škoda som myslel, teda nemyslel úplne, ale... Kinda myslel, I guess. Nice, a tie sekery sú tak nechutné. Reálne, mne príde Mundo teraz, ako keby nahradil Kencha v tom lane bullyingu proste. Lebo Kench už proste není lane bully, ale musíš práve naopak lúzovať gracefully. A eventually proste vyscaluješ. Ale Mundo je práve presný opak, že proste on aj v pohode scaluje, ale ako ja som hovoril, že na Mundovi nemám rád akurát tú jeho ultimátku, čo je true. Ale teda ten lane bullying je nechutný Mundov. Nechutný. A na to ani ten štidie to nevie pokryť proste. A plus nejak Mundo counteruje Kencha, pretože má menší cooldown na kvečko. Keby si vás niekoho zajímalo. Ale dobre sa hýba tá Kunda.
To musím, ale nevie, či nechápe základnú mechaniku Munda. A to je to, že máš... je to, že máš mu brať tie HPčkové bary. Mimochodom ona chú, nebudeme manu, pretože ona stáva cooldown, ona má bodky. Čiže má ešte viac ako keby môže harasovať, ale o tom nej má many, takže... je by za chú v podstate mala dojsť mana. A preto ja vlastne inak pušujem. Presne kvôli tomu, že dojde mana. Oh fuck. A mňa nie obviesli a samozrejme ona ma nepredimidžuje tak, že by ma znižila extrémne. S HPčkom a stále mám muty samozrejme. Ďakujem pekne za HPčko. Ona ma proste healuje ešte, to je na tom nechutné reálne. Že ona ma actually healuje. Ja som to reálne si možno mohol dať ignite. Ja som si to nevedomil, že ten Mundo je až taký strašne strong. Okej. Okej, chápem. Čau. Oh fuck, ja som myslel Q. To je hodne blbé reálne. Okej, a nemôžem nič. To neviem, ak som inak popravde myslel Q. A pohodičke. Ja som inak hovoril, že proti tej popia budem strašne silný reálne, takže... no worries at all. Ale ja už mám aj na mythic item, no ja odpadnem. Na krásach, když mám furt ping na 33 a najednou sa mi zvedá až na 99+, tak bude nejspíš táta pripojiť na jeho TV a zapne si třeba pečkové ždeníka. Aj tak sa dá, no. Počul som, že aj takíto sú labužníci. Niektorí. A napríklad na Shonami mám zrovna akurát 230 ping, čo nie je úplne ideálne, len čo je pravda. Teraz by som mal začať reálne vyhrávať už tú linku hard. Ale úprimne asi ešte teraz... rozmýšľam nad tým. Nie, teraz to mám freeze, no to nechám to tak. Ešte mám čas naplatiť jeden určite. Nechám si freeze voči nej. Reakujem, tu by nebol ani ghost zlý, ale ten flash je strašne dobrý proti aj tej popine. Takže op. Okej, cool, free ten. Wow. Wow, what a damage. Kamoško, ja si kúpim Magic Resistové boty a ty si v prdeli, inak tie som mal asi už ready dávno, ale nevadí. Počkaj, musím pušnúť toto. A potom môžem ísť na inú linku reálne. Počkaj, ak som na tom vo farme, okej, okay, prefarmievam, čo je ako joke. Ó, ona mi to má zožrala, tá suka. A ja neviem hádzať, ja neviem trafať. Ja som blind. What is she trying to do? I don't understand. I really don't. Ja som na ne slapý, ty vole. Pofinko, ďakujem. Ja už ja iba dívam na tie a ja už by som ďakoval iba... ja sa dívam dočítať, už by som ďakoval hneď za followinové. Mal som mať Magic Restové boty reálne skôr ako Mythic. Ten Mythic mi až tak nepomáha. Magic Restové boty by boli viac worth. Len čo je pravda. What the fuck, mám taký damage? Počkaj, čakaj, už zabijem na chvíľu. A zdravím ťa teda, Pufinko, prepáč ešte raz. A teraz na druhú stranu som ti vlastne poďakoval, takže nemusím sa asi ospravedlniť za to, že som ti poďakoval. Okay, ja mám pass, actually. And now you are fucked. Okay, škoda, že som nemal flash, že som musel pojiť proti tej popine minulý krát. Teraz by bola mŕtva, keby som ho mal. Je to pohodička. A tu je vlastne najväčší rozdiel presne. Keď si dávam 20% HP zatiaľ, okej. Okay. Potom 40, potom 60, okej. Okay. Ona už má, samozrejme aj ten Oblivion Orb, keďže nie je úplne retardovaná. Patience never come back. Mundo je najlepší doktor, chlapci. A presne ak som hovoril, ešte jeden platík si s tým zobrať, dokým ona stihne ísť naspäť. Vyhrávam na farmu extrémne. Dá mňa veľká spokojnosť s týmto matchupom. Akurát môj tým absolútne extrémne prehráva, obviously. Lebo však prečo nie? Mám vždy strašnú radosť, keď mám v týme tu. Oh fuck you bitch. Nedobehneš ani hovno. Som ešte... ok, bodové. Ja dostávam ultimátku za 4, takže... tak, ma to sedie. Ja chcem nabejtiť a potom dať ulti. Ale očkaj, mám 10 flash, takže ho zabijem potom, keď budem mať flash.
Takže... O, oh, really? Really, brother? Takéto privilegia tu budeme si dávať. OK. Now we are fucked. Oh, what? Ten heal? What? What? What the fuck? Prečo má heal? Odkedy kurva má heal z toho? What the fuck? Ja som reálne nevedel, že z čoho má heal. Ja som nevedel, že ona keď dovrší ten spell dostane heal. Reálne som to nevedel. Ja som karmu nehral, ani nepamätám reálne. What the fuck? Toto kurva. Dobre no. Ja som fakt nevedel, že dostane heal z toho proste, akože sorry my bad. Ja si to priznám. Ale ja som to fakt nevedel proste, akože. A ona sa dvakrát dohealovala aj proste crazy. Such a bullshit, man. Okay, ale inak ako fakt som robil veľkú chybu, že som si kúpil tie, ten Frostfrog Gauntlet prvý, to bola veľká chyba. Som si mal kúpiť hneď boty proti nej. Ide ma ja. Hlavne nekam to vôbec tá bitch mala, takže... Čo ti drbujú tam všetci portíme? Aj tak nám umrenie. Okej, okay, ja vás usériem chalani. Ja vám nebudem nechávať všetky killy, lebo vy ste mantali chujové anyway. Ja to hrám na Kench, ale ja by som to nemal hrať na Kench. Lebo Mundo vie actually viac poťahať podľa mňa Kench. Som si tak myslím, neviem, možno sa mýlim. Tam naportím, hej. Ako nerad tam portím, lebo je drak obviously, ale... Ale nechcem, aby nám to zrušila tam typka. Oh fuck. Kokos, ale hej, dám dve sekačky do hlavy a ja budem na polke. Áno, má Immortal. Mm. Immortal takzvaný. Immortal Shield Bow. Tam je Varda, kam ťa videl na tej Varde. Yep. Okej. Okay. Veľmi pekne držím farmu aspoň, len čo je pravda. Neviem, či ma to jedná hodou viacerý kamoši. A ne, myslím si, že enemáci zabijajú draka. Ak nie sú úplne sprost, tak tá popy má brať draka momentálne. Pretože drak je už v tejto minúte o mnoho viac worth ako Herald druhý. A ťažko povedať. Reálne. Neviem, kde tá popy na effort ju nevidím, takže neviem povedať rána, či beru draka. Á, jasno. Okej. Okej, okej. Nice. What? Nice, okej, okay, cool. No a hlavne je to, že ja nemôžem urobiť ani hovno tej vejne, podľa mňa. A keď mi dá ultimátku, tak ja sa tam môžem... Oh, actually? I mean, I'm coming. Zoberiem si, ďakujem. Ja som vlastne iba zachraňoval život Evelyn, samozrejme, áno. Jasné, díky, díky. Jasné, díky, díky. Mundo je retardovaný, fakt. Ach bože. Daj mi dať nejaké HPčko navyše, že by si mi dal nejaké CC, vieš, že by som si zobral. Až ak pohode. Oh shit. Oh yeah, fuck boys. Oh nice, bože, to bolo huge, to bolo strašne huge. What the fuck is this shit again? Poďte už do marhy, už ma to nebaví, fakt. Oh fuck, teraz na rozjebe tu vena, čaute. A tá vena ma dobehne anyway, a ešte s karmou určite. Môžem handry fajčiť. Tá karma je extrémne otravný, čo je len, čo je pravda. Stavi sa Heartbreaker na Mundoho? Podľa mňa bežne nie. Bežne určite mi to nepríde ako normálny dobrý nákup. Okej, okay, už máme nejaké magic resisty. Teraz by trebalo sa vysporiadať s touto vejnou, lenže problém je, že tá vejna ma bude shredovať vždycky anyway. Takže akože s ňou sa nevysporiadam takým štýlom, aby mi nerobila damage. Keďže je to proste vejna. Guide, jak ujebávať kills ako challenger. By Professor Van, boys. By Professor Van. A hovorím Budha, to by si musel vyslovene sidelinkovať a neviem, prečo by si to hral na Munda, neviem zrovna. O, keď tak Yorick je proste na to champion jak stavaný. Okej. Okay. Nemyslím popina. Otázka, či ide aj nejakým ďalšími kamošmi. Ukoľ, zdá sa mi ako celkom dobrý typek. A čo ti iba zdá? Díky moc, ja si zoberiem to naspäť kudne.
Čiže ja neviem, čo tam deje, ja potrebujem vedieť, čo tam deje. Počkaj, ja som tu medzi 30 jenom akmi. Help! Help! No nič, bohužiaľ. Môj tým sa mňa vyjebal. Nie, že by som im to že úplne vyčítal, iba trošku. O, nice! O, škoda. O, fuck. Potrebujem si spapať toto, ďakujem. Nech mám zase nestanúteľnosť takzvané. Proste... Že sa ju kavruje. Opäť. Našťastie, že tu vex fakt extrémne counterujem, takže je to good. Len... neviem no. Akože ste ten typek dobré farmy. Má dobré skore, má vlastne dobré úplne všetko. Vaj, oni tu majú wardu, chalani. Vy tam chcete fejkovať, keď oni tu majú wardu, meso zjemne. Akože ja idem. Ja idem. Give me some kills, boys. Hello there. Boha, jak ma shreduje. Nice. Idem. Asi nepojedaj oči. To nemyslím. Čo jebe na hlavu? Bože, to je strašný jebek. Akože prečo si myslel, že všetci za ním pôjdeme odhenta ďal? Nedá zmysel. My to stiahame, ne? Tie nestiahame? Neviem. Hlavne nie som úplne akože istý, že by sme to mali ísť, keďže nemáme tak nejak akože smite. Ale to akože nevadí, hadám. Prečo by malo všakže? Ja už tak vidím tu vek z ultimátku, kamo do štyroch. Vek bude mať ulti. GG. Chlapci, soraka, ak nám to zoberie, tak sa zabijem normálne, pri sám bohu. Ježiš, áno. Zabijme ju, zabijme ju, zabijme ju, zabijme ju, zabijme ju, prosím. Ale no tak. Kurva. Odkiaľ si z League of Legends som došiel. Z univerza. Zo zonu je tento konkrétne. Nie, just kidding, sorry, to bol veľmi, veľmi trápny joke. Zo Žiliny som, zo Žiliny. Počkaj, čo tu deje? Ja naportím, ja naportím. Teda neviem, či mám kam. Teda oprímne, ale naportím. Portím. Aha, to som asi nemal tam portiť. Piči, nevadí, tak už pušujeme botlane. Už je rozhodnuté. Hoši, kurva, ale kde je môj tým? To si robíte piču zo mňa. Ja pierdolek. Aha, ona sa... Oh, ona sa obetovala za nás! Ona je jak Ježiš Kristus. O kurva. O kurva. Ja pierdole. A teraz co? A teraz co kurva pierdole? Čo robíš? Čo robíš? Čo robíš? Čo jebe na hlavu? Díky moc, zoberiem si. Tebe jebnem sekaček do hlavy. Ty suka. Bože, toto je nechutný čem. Crimson Cobalt. Ó, on má meno z Vovka. Ó. Jaj sa ku tam náda. To bude na veky vekov tento fight trvať. Čakaj, to nemám šancu, to by musel... O, baby? Není šanca. Mundo je docela funny. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. Aha, ona ostala, ježiš. Poď zabiju. Ja toto fejkujem to takzvané, áno. Tvarím sa, že tu nikto akože nie je. What the fuck, ale oni sa tiež starili, kurva, že tam nikto není. A bola tam Vayna, no. Ešte Vayna lovička démonov proste, však to je akéby Van Helsing a tam zabija upírov, vieš čo. Zdravím, nice. O, pekný play. O, bože, ale ten... Jaký damage to robí? Čo si blázen? To bol extrém. Ja chcem, aby dala stun, aby som to dohyloval. Oh, shit. Počúvaj ma, kuriatko. Kuriatko moje, milované. Ty nerobiť damage. Ja neviem, či ty chápať. To som mu chcel trafiť tú karmu. Ale minion more. Ja viem, že ty sa rád obetuje za svojich blížnych. Dobre, ja to v tom kostovu učia, ale zase odtiaľ poťal. Ja nechcem flashovať. Dobre. Barsko sa jede, no tomu ver. To si ešte nevidel, keď ti krab sidestepol skillshot, to som myslel, že sa pojdem. Zájme si na špagát.
Fair enough. Okay, čo jebe? Ako tá Vex berie, ale nie mňa našťastie. A neviem, či to už trošku neoverextendím. Oh fuck. Oh fuck, and now what? We gotta run. Nie, prosím, nie, my nemáme, okej, okay, na hneď debala mu záleko. Neviem si kávu zrobiť a zapnúť to oko, road to gold, zajtra to v škole dospím. Dobre, dobre, Miško, držím palce. Oh, actually, to bolo celkom huge, ale nie až tak huge. Vyzeralo to viac huge, ako to bolo huge. No, takhle nechutné. Oh, fuck. Chlapci, run. Run for your lives! Here you go! Jebnem ti ešte jeden sekač. 72 damage, prosím vás, pekne to robí. 72% damage. A current health. To je piči, no. Takže však aj viem, prečo to robí 72 damage, lebo má proknutý ten Force of Nature, aj tak je to nechutné. A 402 už je lepšie. To koľko mal na HP, keď aj nám 402 je to neobre nič. Ale ja bez kejme na ty. Mám taký počet, tam niekto je. A to fakt niekto je. Ideme! O prde. Dobre, ideme! Ježiš, áno, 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 ježiš, tie freakily! Nie, áno, kurva, nie, áno. Nemám hlas. Oh shit. What is this shit going on? Idem, nabijem ju! Áno! Doma si, áno Enrique, doma som a ďakujem ti krásne za follow. Čo, aké otázničky, chlapčak, som tu potiahal jak blázen. Ja mám 7-2-10, aha. Dobre, však, není problém. Prečo nikto nehrá Rumble v lovele, ja mám za neho teraz 5-75% minulé zo 40 hra, proste tak mi to zlepšilo, Vemar, je to frielo. Lebo Rumble je, neviem či pozeráš Morčeho, Miško na tripe, ale Rumble Morčeho hráva dosť. A hovoril, že on je dosť, akože rozdielný gameplay, ako všetko ostatné v podstate. Čiže... Oh, fuck. Dobre, ale rýchlo, dobre, ježi. Poťahal venku, no však ako inak. Ja to vám to kľudne ukážem znova. Neviem teda, aký som mal damage, aha. Chlapci, tank, prosím pekne. Ja som tank, prosím pekne. Ja som nemal ani jeden bruiserský item, ja som full tank. Full tank, dámy a pani. Takže asi toľko k tomu, a asi toľko k tomu, ako dobrá je momentálne Evelyn a podľa mňa aj Varus. Ale teda akože nepičom do Varusa, ja chápem, že keď to hrá nejaký challenger týpek, tak chápem, že akože ten challenger týpek to vie odohrať asi lepšie, ako tento náš platinový týpek, alebo ja neviem, Dia 4. Zahraje ho full damage. To nedáva zmysel, Smolšavos, pretože on má samé prepočty na to. On má samé prepočty na HPčka, to je jak Kench.